Máte pocit, že hľadáte zábavu na nesprávnych miestach? Myslíte si, že už nezapadáte úplne do svojho prostredia? Niektoré športy už nepredstavujú výzvu ako kedysi? Ako by pre vás niektoré hry neboli práve ušité na mieru? Staré atrakcie už neprinášajú taký pôžitok ako kedysi. V tom prípade by ste možno mali vyskúšať zmenu.